Však teraz nemôžem, bežím na kurz do Megafota. Počkaj, mám už tú kameru. Milí televízni diváci, dnes prebieha kurz v predajni Megafoto pre všetkých, ktorí si kúpili digitálnu zrkadlovku práve v tejto predajni na Račianskej 81 v Bratislave a k tomu získali takýto parádny poukaz na školenie, kurz v hodnote 89 € z DPH. Moja zrkadlovka Canon, ruksek si sem hodím, lebo zjavne nestíham, lebo už to začalo, ideme na to. Dobrý deň. To ešte voľné miesto? Nech sa páči. Vítajte na dnešnom kurze Canon v základe ovládania. Tento kurz ste dostali vašim zrkadlovkám, ktoré ste si u nás zakúpili. Povieme si na ňom, ako funguje zrkadlovka, povieme si o objektíve a ich parametroch, povieme si o expozícii a nakoniec vám vysvetlím všetky funkcie, ktoré majú, všetky tlačítka, ktoré majú vaše fotoaparáty. Keď idete fotiť, tak ten foťák sa správa tak. Svetlo, ktoré ide cez objektív, a v jednej časti meria expozíciu, ale ešte ani jeden z vás nemá stále ten najvyšší model, alebo tie modely, ktoré sa nazývajú full framey. To sú v podstate modely, ktoré majú také isté veľké poličko, ten snímač, ako bol kinofilm. Čiže časom nastavím ostrosť toho objektu, dajme tomu, a kvôli tomu pohybu, ale touto kompenzáciou viem nastaviť tmavosť toho obrázku, keďže mám príliš dlhý čas napríklad, hej? Skúsme tunak navoliť, ako máme tu expozície. Skúste tu fotiť tabulu alebo mňa, alebo proste tu, čo sa odohráva, tak aby si toto tu zaznamenalo, aby to bolo správne naexponované. Postupne učím, čo sú tie gombiky a čo všetko znamenajú, lebo doteraz som to fakt, že nevedela. Doteraz si to vedela len zapnúť a vypnúť a teraz už vieš čo napríklad po prvých 2 hodinách? Tuto, že si môžem statív aj zapnúť, aj vypnúť, aká je ostrosť, ako sa nadstavujú jednotlivé programy, na čo sa používajú. A vlastne kvôli tomu som sem hlavne prišla, aby som sa dozvedela, čo všetko na tom foťaku je. Ale ja si nerobím poznámky ani ty a ako si to budeš pamätať budúci týždeň? Budem to skúšať pokusom a omylom a potom si to ešte môžem pozrieť aj na webovej stránke. V automatike vám vyskočí blesk, keď potrebuje. V P-režime už nevyskočí, tam už keď vy chcete fotiť s bleskom, tak musíte stlačiť tento blesk, čo tu je na kraji a vtedy sa vám otvorí. Toto ohnisková vzdialenosť znamená to, že ako široko a ako ďaleko, respektíve aký úzky záber môžem urobiť. Manuálny režim. To je režim, kde nastavujeme všetky tieto 3 veci, čo sa týkajú expozície zvlášť. Hej. Závisí to iba od nás. Ak chceme, aby to bolo preexponované, tak si to tak nastavíme. Ak to chceme podexponovať, tak si to tak nastavíme. No, ale teraz ubúda to svetlo, alebo sme v horších svetlových podmienkach, tak musíme otvárať tú clonu, respektíve predĺžovať čas, alebo zvyšovať citlivosť. Tam je svetlo, predĺžíme čas. No, dobre. Takže dáme F1/10. 50 ale ISO treba že je tam dám a je tam ISO. Peter, ako vnímaš po prvej hodine tento kurz? Veľmi dobre. Veľmi dobre. Dozvedel si sa niečo nové, zaujímavé? Áno. Si tu jediný chlap medzi 4 dievčatami. Správny kurz som si vyberal. Správny kurz. Ten blesk je silný a to svetlo okolo je malé. Čiže vy ste vlastne toľko chodíte ošľahnutý, biely a všetko okolo je strašne čierne. Tu sú časy, ktoré bežne používame 60 až 500. To sú štandardné časy, ktoré sa väčšinou používajú. Časy od 60 smerom doľava sú dlhé časy, kde sa používajú pri večernej fotografii alebo nočnej fotografii. Ešte tu je jedna rozdiel, že v automatike vám vyskočí blesk, keď potrebuje. V P-režime už nevyskočí, tam už keď vy chcete fotiť s bleskom, tak musíte stlačiť tento blesk, čo tu je na kraji a vtedy sa vám otvorí, hej? Milí naši televízni diváci, Jozefa určite dobre poznáte. Jozef dnes je v pozícii učiteľ. Prosím ťa, Jožko, povedz nám, ako ty vnímaš tých žiakov, ktorí prišli na tento letný augustový kurz? Tak sú veľmi natešení a žhaví, že majú nový foťák a leto v plnom prúde a všetci chcú fotiť a čo najrýchlejšie sa čo najviac naučiť. Ako často robieva firma Megafoto takéto kurzy?
2-krát až 4-krát do mesiaca. Čo všetko obsahuje tento kurz, keďže má až 3 hodiny? Tak na začiatok si myslím, že 3 hodiny sú akurát na to, aby spracovali tie informácie. Po tých skúsenostiach, ktoré mám s tými ľuďmi, som ten kurz nastavil tak, aby to bolo možné pre nich zvládnuť a potom s tými informáciami mohli pracovať niekoľko týždňov, mesiacov a keď budú mať chuť, tak si môžu zase ďalším kurzom doplniť vzdelanie. Ako môžu ďalší záujemcovia získať takýto kurz? Veľmi jednoducho, stačí, keď si kúpia zrkadlovku Nikon alebo Canon na našej predajni a môžu získať tento kurz gratis. Ísť na ten manuál, spomenúť si, čo sme tu vlastne hovorili a že však ja môžem tam nastaviť trošku dlhší čas, ja môžem nastaviť trošku vyššiu citlivosť, môžem clonu otvoriť a bez blesku je to super. Alebo rozpočnosti nášho kurzu. Ďakujem vám za pozornosť a dobré svetlo práve. Svetlo s vami! Ďakujeme. Čo si sa na tomto kurze naučila a čo ti tento kurz priniesol do budúcnosti? Také základy, už viem, čo je ISO, čo je čas a ako si to približne nastaviť. 18% na šedá a myslím, že veľký pokrok v mojom živote. Čo je čas? Čísielka. Viem, ako sa nastaviť a to dĺžka a všetko. A čo je ISO? 100 až 1600. Proste tá viditeľnosť, svetelnosť, no. Tak Páčilo? trochu šajnu. Prídeš nakupovať aj v budúcnosti do predajní Megafoto? Áno. A akú značku si vyberieš? No, Canon. Bolo tam zo pár tlačitiek, ktoré som ešte neovládala a zo pár vecí, ktoré som zabudla a preopakovala som si to, ale ja som si spravila veľké samoštúdium ešte pred týmto kurzom, takže to bolo viac rekapitulačné. Áno, myslím si, že bolo by zo pár bodov na zlepšenie, ale v rámci možností to bolo kvalitné, hej. Jasné. Plnohodnotná odpoveď. Po druhé, bol pre teba kurz kvalitným? Máš z neho pocit kvality? Áno. Ty si parádny respondent? Teraz by som mal zvládnuť manuálne fotenie. Dobre. A skúška, čo je ISO? Citlivosť, Čo je čas? ktorý expozičný. Paráda. To znamená, že si tu bol u nás rád a spokojný? Áno, áno. Napriek tomu, že si tu bol jediný chlap spolu so mnou medzi babami, tak sme to zvládli. Dobrý kurz. Dobrý kurz. Tešíme sa aj na budúce, my už zatvárame. Posledný zhasne svetlo. Milí televízni diváci, ďakujeme vám za pozornosť a hurá do školy. Začal sa nový školský rok 2011-2012. Aj pre vás fotografov je to buď samoštúdium, alebo sa prihláste na jeden z našich kvalitných kurzov na stránke www.megafoto.sk. Na tomto kurze sa určite dozviete oveľa viac, alebo sa aspoň príjemne zabavíte a spoznáte nových kamarátov. Jak sa to zamýka, Pablo? Nemáme už, na dnes nemáme.